Ja som Jarko, čaute. Formou videa som sa rozhodol, že podporím môjho kamaráta, ktorý kandiduje teraz do volieb 15. novembra v meste Gelnica. Nejde len o to, že to je môj kamarát, ale v podstate ja som sa rozhodol, že budem žiť a tvoriť v tomto meste. Aj keď vlastne v tej mojej branži robím s počítačmi, sa človek môže uplatniť vlastne barckde v celom svete. Nie je viazaný ani na Slovensko. Ale tým, že to mesto mám tak rád, že sa tu rád pohybujem, sa tu narodil, že tu poznám ľudí, sa sem vraciam napriek tomu, že ten prúd je opačný. No a tie voľby vnímam ako takú príležitosť na zmenu. A zmenu teda k lepšiemu, však na čo nám iná je. A mám takú predstavu, že by na tom meste alebo v tom vedení, ktoré ja vždy vlastne z tej súkromnej sféry vnímam skôr ako management, bol niekto, s kým sa dá hovoriť, s kým sa dá proste pracovať na projektoch a niekto, kto vlastne ženie celú tú vec k tomu lepšiemu životu, lepším vzťahom medzi ľuďmi. A preto ja vlastne budem voliť Igora Cila a dúfam, že aj vy pôjdete ku voľbám 15. novembra a zvolíte toho správneho kandidáta.